Pekný večer, milí diváci, relácie online. Dnes sa prenesieme pravdepodobne na opačný kus sveta, do Japonska, zjavenia v Akite. Vítam vzácneho hostia, dnes sme si tu prizvali naozaj vzácneho hostia, Valdisa Grinsteinsa. Pekný večer. Pekný večer. Máme tu samozrejme Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erika, ahoj. Pekný večer. A máme tu Martina Komára z nadácie Christianitas. Martin, ahoj, pekný večer. Pozdravím všetkých. Ja, aby som trošku predstavil, tak Valdis je autor knihy Akita, nová Fatima. Vstúpil do spoločenstva Tradícia, rodina, vlastníctvo a vlastne je v podstate aj tak celkovo taký svetobežník, pretože otec je pôvodom z Lotyšska, mama je z Venezueli a Valdis teraz býva v Poľsku. Je to tak, Valdis, áno? Tak, tak. Tak, pekný večer prajme. Martin bude prekladať, pretože Valdis rozpráva s nami po poľsky, rozpráva aj samozrejme inými jazykmi, ale poľština je, aj keď budete počuť, tak samozrejme budete viac toho rozumieť, ale aby to bolo tak úplne zrozumiteľné, tak Martin nám bude prekladať. Martin, ďakujeme. A ja by som sa opýtal hneď prvú takú otázku, že prečo zjavenia v Akite, v podstate v Japonsku, v ďalekej krajine, nie celkom úplne katolíckej, Valdis? To prvé pytanie, dlačego objavenia Matky Božej šególne v takým kraju dalekým v Japonii? Vlastne to je prvé pytanie, že ja sam robil. Dlačego objavenia Matka Božka, že mluví ogólnie to samo niż Fatimie. Siedam, to isté, po tej strony świata tak daleko. Túto istú otázku som si aj ja položil, keď som sa dostal k tomu tým zjaveniam vo Fatime, že prečo tak ďaleko? Prečo to Japonsko? Dokładnie, keď oglądamy mapa, Portugal jest pod jeden koniec Európie, i Akita jest dokładnie po drugiej stronie spiat. Prawie jedno... Keď si pozrieme mapu, tak vlastne je zaujímavé, že vidíme, že vlastne tu je Fatima a hneď na druhej strane, presne na tom druhej časti sveta z druhej strany, je to Akito, Japonsko. Jak Matka Božka všetko so robí, má mądrosti, pytanie je taký, dlačego tam, dlačego sa mieš? Ako to krásne pána Maria robí všetko v takej obrovskej múdrosti, ale stále nás vyrušuje tá otázka, že prečo tam? I odpoveď, ja myslím, je taká, ona chcel pokazívať, že objavenia Fatima i potom Akita je spoktúžej Fatima, to je to celé svet. To nie je to tylko jedný kontinent, to nie je to tylko jedna klasa, to nie je tylko dla katolíkov, to je to na celý svet. Ja sa domnievam a myslím si, že nie som ďaleko od pravdy, že vlastne je to znakom toho, tá druhá strana sveta, že vlastne sa to ako keby Panna Maria chcela povedať, že to vzťahuje na celý svet. Povedzme si teda, že o akom storočí, tisícročí, alebo kedy boli vlastne tie zjavenia v Akite? Zopakujme si. Povtúžme ešte, kedy byli tie, vlastne v jakým vieku, v jakým roku byli tie objavenia Matky Božej v Akito? Akita dokładnie se začína 1973 roku. Ale to jest pierwsze objawienie i przed tego jest jedna historia, że warto uznać. Czyli zjawienia się zaczynają w roku 1973, ale jest bardzo dôleżite, albo dosyć podstatne, abyśmy poznali aj historię toho, co się działo bezprostrednie przed tym. Áno, tam boli nejaké udalosti predtým, tak si povedzme, že čo? I varto mluviť najprv o šostra In Agnes Sasagawa, je miał ten obavien. Je veľmi zložité spomenúť sestru Agnes Sasagawu, ktorá mala tie zjavenia, ktoré sa zjavila Panna Maria. Šostra Agnes, kdeže je, ona je kdež tam v Japonie, nie jest Fakita, jest inny klasztor o siostry. Niestety ja nie był możliwy rozmawiać z nią, kiedy ja byłem tam w Japonii.
Sestra Agnes sa nachádza niekde inde, keď sa zjavuje Panna Mária. Nie je v Akite. Bohužiaľ, ja, keď som bol v Akite, tak som nemal možnosť rozprávať so sestričkou alebo s ňou. Ale jej história je bardzo interesujúca, bo ona si urodila 1931. roku rodina budista v Japóne. Ona sa narodila, z veľmi zaujímavá história, lebo životopis tej sestry Agnes Sasagavy, ona sa narodila v roku 1931. Budistickej rodine. Budistickej rodine, áno. Keď ona miała 19 let, ona musiała robiť operácia i ta operácia miała problém, nie sa dal dobra. Keď mala 19 rokov, musela podstúpiť operáciu a tá operácia sa nie veľmi vydarila, lebo tie výsledky tej operácie neboli príliš jasné alebo dobré. Ja neviem, jak sa nazýva to po angielsku, vážne to operácie, apendicitis. Slepého čreva. Slepé črevo. I niestety nie sa skončilo dobre tá operácia. I od momentu, ona miała 19 lat, do momentu, ona miała 35, całe jej życie było do szpitalu, do domu, do szpitalu, do domu, do szpitalu, do domu. Cały czas. So ona bardzo cierpiła fizycznie. Jej život bol poznačený fyzickým utrpením, pretože po tej operácii až do svojich 25. narodenín sa vlastne premiestňovala z nemocnice domov, domov z nemocnice a stále takto dookola. Čiže od 19 do 25 rokov. Kedy ona byla v špitalu, ona spotkala šostra, že šostra katolícka, šostra Guatanabe, i ta šostra oddala jej, videla, že ona dušo čerpiala, i chciała pokazać ją, jak katolicy, katolicki cierpiamy, jak katolicki się przygotujemy, aby cierpiać, jak jest nasza pozycja do tego problemu. W niemocnicy, kiedy tam była, w niemocnicy właśnie, stretla reholną sestru, która właśnie si všimla, że ona strasznie trpi. Tá Agnesa Sasagawa. A keď to videla, tak jej ukázala, alebo ukázala ten katolický, kresťanský prístup k utrpeniu, ako my pristupujeme katolíci k utrpeniu. I aby prigotovať Agnesa Sasagawa do ten čerpenia, ona oddala kšomšky. Je nazývala sa The Bells of Nagasaki. Zvony. Zvony Nagasaki. Ten książki Zvony Nagasaki pisał Paul Takashi Nagai. Je był lekarz i on umarł, bo miał po bomba atomowa w Nagasaki, miał rak i on umarł na rak. I on pisał książki, gdzie on mówi, jak to było cierpienie, to wszystko, jak to było okropne, ta bomba atomowa, ale jak on mimo tego mógł pomóc inne ludzie, nawet ją bardzo dużo cierpi. To napisał jeden lekarz, który miał rakowinę, był ożarzony a dostał z tego rakowinę, ale pisał o tym, że jak on może pomagać ludziom. Tak, dokładnie, jak on mógł pomóc inne ludzie. I Agnes Sasagawa, ona czytała ten książki i ona widziała, jak piękna jest pozycja katolicka do bólu, do cierpienia. I ona się nawróciła, decydowała być katolicka. Tu jest jeden problem, jak musimy rozumieć, bo to ma sens na historię, że w Japonii, jak jest pozycja w Japonii do ludzi, że się nawróci do katolicyzmu? Teda vlastne, jak dostala tú knihu, tak sa zapoznala s tou katolickou vierou
Ale tu je jedna dôležitá informácia, že aký majú Japonci prístup ku katolíckej viere? Katolicizmu. Katolicizm v Japonii začínal sa šbiente Francis Xavier, kde pojechal tam, navrúčil tisíc osob na pôdňu Japonu, dokladne v ten História Japonska alebo katolicizmu v Japonsku sa začína od svätého Františka Xaverského, ktorý tam prišiel a obrátil niekoľko tých Japoncov alebo pohanov japonských. I kedy sa skončí 17. vieku, v Japónii byl práve čistá tisíce katolíkov. A keď vlastne skončil to, vlastne to obracanie ľudí na katolickú vieru, tak bolo práve 300 tisíc katolíkov v Japonsku. Pán Stety byl presladovania. Ten šéf vojskové je Jašu, pokonáva, on robil gigantické presladovania i vyglądalo, že katolicizm byl sniknený. Ale ako vieme, nastalo prenasledovanie japonských katolíkov, zvlášť generál Yoshoshawa, či jak sa volá? Yoshoto. Nejaký japonský. Yoshoto Ogawa. Pán Suka to v histórii Japone tam je. Tak, že môžeme si to vyhľadať v histórii Japonska. To meno. Bo i fakt je taký, že vyglądalo, že katolicizm v Japón sniknil. Ale faktične zostali kilka do momentu, kde katolicizm vracal na púhova 19. vieku. Zdalo by sa, že už, alebo vyzeralo to tak, že katolíci úplne zmiznú z Japonska, ale predsa len zostalo zopár tých katolíkov. Dlačego to je zvážne? Bo navrúči sa do katolicizmu v Japónie nie je zbyč strajce, jak páčom to napríklad musulmani. Nie je zbyč strajce do narody, jak páčom to Rusiani. Ale je což divného, jak zmieniť kultúru. Že vlastne, prečo to hovorím, je to veľmi dôležité si uvedomiť, prečo alebo ako to vyzerá, keď Japonec sa obráti na, alebo zmení náboženstvo japonskú, zvlášť katolickú vieru. Nie je to tak, ako keď zmení moslim, lebo to je zradca, hej, vieme, zomiera, lebo musia ho zabiť, lebo zradil tú vieru, čiže zradí náboženstvo. Není to tak, ako v Rusku, alebo v sovietskom, bývalom sovietskom zväze, že sa zrádza národ. Tam je to iné, tam dochádza ako kult, musí dojsť ku kult, alebo je to brané ako kultúrna premena tej osoby. Bo fakt je, že ona navrúčila sa i ona nemohla pracovať normálne, bo bio chora. I vtedy ona čal stompiť do kláštoru, kde ona mohla modliť i v ten sens pomáhať iným ľuďom. Teda ona potom, ako sa obrátila, vlastne došlo k nej tej kultúrnej premene, po obrátení na katolicizmus, ona aj vzhľadom na zdravie nemôže normálne pracovať, tak vyberá si sama ten život v kláštore, kde sa môže modliť a obetovať takto život. I ona najprv probovala, že jedna kongregácia nebude možlivé, a potom ona znala jedna nová zgromadzenia, že nasilo sa jak tłumaczyć to po polsku, the servants of the Holy Sacrament? Służebnicy Najsvetejšieho Eucharistie. Najsvetejšieho sakramentu. Našla, ona potom vlastne hľadala ten kláštor a našla tých služobníkov Najsvetejšej sviatosti. Služobničky Najsvetejšej Služobnice sviatosti. Eucharistie, tak to je. Služobnice Eucharistie. Hovoríme o tej Agnes Asagave. Tak, ale te zgromadzenia to bylo bardzo nová. To uvažne začínalo sa v Japonii kilka lat pred i to bylo biskup Ito,
že robí prvý krok oficiálne, kedy oddalo tá diocesan reconnaissance. No bolo to veľmi, veľmi mladé alebo nové zhromaždenie a práve vlastne to biskup to práve akože odobril alebo potvrdil to zhromaždenie, ako dal im právo učinkovať, akože potvrdil to, aprobáciu. I ona bola totálna ucha. Ona v tom mieste mohla múbliť i ona vstúpila do ten kláštor. Ona bola úplne hluchá a vlastne vstúpila do toho kláštora, kde sa modlila, kde sa mohla modliť. I čekáme, že od momentu, kde ona vstúpi do kláštora, začína sa sa fenomena Wakita barzo šipko. Je veľmi zaujímavé, že od momentu, kedy ona vstúpila do kláštora, tak ten fenomén akity sa veľmi zrýchlil, alebo dostal do pozornosti, alebo do povedomia. Co pierše, ten šostre zostali bez kapuána. Čo sa stalo vlastne? Tak sestričky toho zhromaždenia zostali bez kňaza. Do dýšaj, keď ja by on tam aj fakíta, oni dešie nemieli, diocesia Kita má barso môže kšenca. Že aj dodnes je problém s kňazmi v diecezi Akita. Keď som tam bol prednedávnom, tak tiež ten problém pretrváva. Majú môže kšenca i tam nemá jeden kapuán sapše. Navet nemám mša sodenne, mám mša kilka dní, ale nie sodenne. Že dokonca tam není ani svätá omša, že každý deň, ale iba niekoľkokrát za týždeň alebo za pár dní. I kedy to je sláčeko, keď ona tam byla, ona zostala v domu v adorácii i to je sláčeko, ona ide i ona odbierala ten tabernákul, aby začínať adorácii. Že vlastne ona mala tú úlohu v tom zhromaždení sestričiek, že keď sa začínala adorácia, tak ona otvárala ten vlastne tabernákulum bohostánu. I ona ona vlastne byla nová v tom klastóre, všetci šostre idú do miasto Akita, kde zostaje 7 kilometr od ten klastór. Že vlastne vtedy, ak ona tam je, tak ten kláštor sa nachádza 7 kilometrov od toho miesta, samotného mesta Akito. Čostre pojehali do Akite do katecizmu, do iné práce i ona zostáva sama. Tam. Ona ostáva sama doma a sestričky idú vlastne do práce, do svojich rôznych zamestnaní, ktoré sú v meste vzdialené 7 kilometrov vlastne do toho Akita. Kláštor není priamo. I ona videla, že je jakýž vlask obok ten tabernákul. A ona si všimla, alebo uvidela nejaký taký záblesk, alebo svetlo, ktoré je vedľa, alebo obkolesuje bohostánok. Vtedy, keď bola sama tam, v kaplnke. Očivište, ona miał, pierwszy raz je videla tego, miał trochu šok. Ale ten fenomen se zdal ešte dva razy. Najprv bola z toho úplne šokovaná, ale to sa opakovalo ešte dvakrát, vlastne to svetlo z toho tabernáku. Ona pýtala iné šostre, či one vie som tebe. Pýtala sa aj iných sestier, či to vlastne vidia to, čo ona, to svetlo. Šostre nic nevidel. A sestry hovorili, že nič nevidíme. Potom ona videla, že som anjelovi, že robil adorácie do tabernáku. Potom si všimla, uvidela anielov, ktorí adorujú vlastne bohostánok, alebo Najsvetejšiu sviatosť. Jeden raz napríklad ona videla 8 anielov, kde som anielový strúž o 8 osob je bil v kaplíce. A videla vlastne 8 anielov a všimla si, že vlastne je 8 osôb v kaplnke a že je to vlastne tých 8 strážnych anielov, tých 8 osôb prítomných v kaplnke.
I oczywiście wszyscy te fenomeny sobrenaturalne to są, są dużo więcej niż nasza natura i to są szokujące i jest trudno mówić o nimi. Nasz język nie ma słowa, aby mówić dokładnie, co to jest. To jest o tom vlastne, čo videla tá sestrička Agnesa Sagava, je veľmi ťažké hovoriť, lebo je to ponad zmyslové. Náš jazyk je limitovaný, nie sme schopní to opísať. No, i ona miao obavienia, je Anio Struž, i Anio Struž múbio na ňom, že ona bardzo dušo bude čerpiať. Ona tiež mala zjavenie tiež aniela strážneho, ktorý jej povedal, že bude veľmi trpieť. Proste pamätať, že ona bola z ucha. Vtedy slyšiť, Struž to bol. Uvedomme si, že ona bola kompletne hluchá, ale vlastne počula toho aniela. Potom ona začínala mieč, mieč ráno v Renze. Jakiś wound. Wound stigma. Jak, stigma. Nie to kone stigma, to jest jak wound. Znaki krzyża. Potem się zaczęli na jej dłoniach objawiać znaki krzyża. Ale tylko na jeden ręce. Ale na jednej ręce. I ale to było bardzo bolesne i ona nawet nie mogła spać. Bolo to veľmi bolestivé a v podstate nemohla ani vôbec spať. I očivišie to robil, že dla nej bylo trudné ten žiče v klastožko, kedy nemôžeme spať. I to je trudné robiť. Všetko sú šostre robím sa čas. A to je vlastne sťažovalo pomerne dosť život v kláštore, lebo nemohla robiť to, čo robia sestry spolu s nimi. Nemohla vlastne fungovať normálne. I jedna noc ona bio svoj pokoju, ale nie mogę spać i miał obawienia svoj Anio Struž. A vlastne vtedy počas toho utrpenia, že nemohla spať, keď mala tie rany na dlani, na jednej ruke, tak vlastne práve vtedy sa mala zjavenie toho aniela strážneho svojho. I ten aniel mluvil dla neho, aby ič do kaplice. A ten aniel vlastne jej povedal, aby išla do kaplnky. Že Matka Božská tiež miala signál na ruce. Že aj Panna Mária vlastne má takúto ránu, alebo takýto znak na ruke. I ona ide do kaplice i uvažne čas obačeť, či na figúra Matka Božská je ten znak, ten kríž. A ona vlastne na túto výzvu aniela strážneho sa uberá do kaplnky a ide si pozrieť sochu, ktorá sa nachádzala v kaplnke, či aj Panna Mária má tu ten kríž na tej dlani, na ruke. Ja by som sa, ak môžem, ešte vrátil k tej soche, lebo práve tá socha prepája dve mariánske zjavenia. Ja vlastne, jeżeli možno, chcel bym vrúčiť do tej statuji Matky Božej, alebo viem, ona lončí dve objavenia maríne. Že tá socha bola donesená, respektíve bola urobená podľa obrázku, ktorý doniesli v roku 60. rokoch do kláštora jeden nemecký kňaz a podľa toho obrázku Matky všetkých národov, ktorá je spájená so zjaveniami v Amsterdame, bola vyrobená socha, ktorá má také japonské črty a práve o tejto soche sa teraz bavíme. Pán vie, že tá statuetka tej Matky Božej Vakito byla zrobiona vedvu k obrázku Matky Božej všetkých národov, tak. I přinius tam nemiecký kaplan to v letech 60. do Japonii. Tak, oni potrebovali figúra do ten kláštor i oddali model do teko do jeden artist japonský, kde kopioval tá figúra. Tylko i oczywiście robił oczy i twarz bardziej japońską. Właśnie oni potrzebowali sochu Panny Marii pre swoje zhromaždenie albo swój klasztor,
A vlastne ten, urobil to japonský sochár z dreva, tu, a urobil tú istú figuru, alebo tú istú sochu Panny Márie, čo je na tom obrázku Matky všetkých národov, okrem očí. Tie oči dal vlastne japonské, šikmé oči. Ja by som ešte doplnil, ak môžem, že vlastne tá socha sa stala súčasťou mimoriadnych udalostí. A ja by chcel uzupevniť, že vlastne tá statuetka bola časťou tých výjontkových vydážeň. Že pralabod novicmajsterka tohto radu sa uzdravila práve vďaka tej modlitbe, ktorú dostali cez ten obrázok Matky Božej všetkých národov. Magisterka noviciušek zostala uzdraviona popřes modlitve do Matky Božej všetkých národov. A práve je z tylnej strony na obrázku. A práve z vďačnosti dala vyrobiť túto sochu. I vlastne ze vzhľadu na ako votum vďačnosti zostala zrobiona tá statua Matky Božej, ktorú je znaná za Kito. Tak, tá statuetka, ona má chyba pol metru, nie je tak malá, nie tak... Tá socha nie je ani veľká, ani malá, vlastne má niečo vyše metra. Ten dževo, kolor nie červone, ale troche mienci jasne, bronzove a červone. Ta farba toho... Je sucha. Farba toho dreva je veľmi zaujímavá, lebo není ani svetlo hnedá, ani červená, ale je taká zvláštna farba toho a keď hľadíme na tú sochu, tak líca sú suché, akoby také vyschnuté. Ten fakt, on je sucha i nie je zmalovaná. To je vlastne, bo najspráva, kedy ona plakala i kedy ona bola ranená. Vlastne je veľmi dôležité si všimnúť, lebo je to znakom toho, že tá socha, sa objavila tie sochy slzy, alebo plakala tá socha, vlastne znakom toho, že má suché líca tá soška. A tá rana na ruke, samozrejme. Co? Vtedy vracáme do ten prvého objavenia Matko Božská, kedy Agnes, že ešte byl v noviciáte, byl šostra, ide do kaplica, ona čal sobačiť, či Matka Božská miala v rękach ten znak, jak ona miala. Že vraciame sa naspäť do kaplnky, kde tá sestra Sasagawa sa chce pozrieť, že či Matka Božia má na ruke taký istý znak. Tak. No vidíš, Erik, ty v podstate, no čo ja tu robím, no? Nie, pán Martin, ja mám pomysl. No. Ten šonský je napísal ten brat teraz, šons Vavřinec. On robil popravio žencik polský. Tak. Ja neviem, či on má tlmačenie od toho po slovensku, či ešte on to nerobil, neviem. No ešte, vlastne hovoríme o tej knihe, ktorá je vlastne, ktorú napísal pán Valdis, ale tá kniha vlastne je v slovenčine, ale ešte nie je gotová, ešte nie je hotová, spravená, no ešte je čokoľve tam spravdzána. Tak to robilo ľahko tlmačiť toho všetkého. Že bolo by dobré, aby sa to všetko preložilo do slovenčiny. Budeme sa snažiť. No my už sa snažíme. Vraťme sa teraz naspäť tým pokračovaniam tých zjavení, respektíve k tým posolstvám. Prvému. Šostra Agnes, či novícia Agnes, ide do kaplice sa sobačiť. Či Matka Božská má tiež ten znak na pravej ruke. Vlastne ideme vraťme sa do tej kaplnky, kde ide sestra Agnes pozrieť, či aj Panna Mária má na ruke ten znak. I v tom momente ona čuje, že figura sa zmienia,
I ona slyše głos, sa figura. A presne v tom momente, keď ona pozerá, lebo chce preveriť, ten, či je ten znak na tej ruke Panny Márie, tak ona v tom momente počuje, je hluchá samozrejme, ona počuje, že nejaký hlas spoza tej sochy, zvlášť, že spoza. I to je čekavé, bo to Fatimie nie bio figura, a dieci oglądali Matka Boska. A tu jest figura i to jest jak Matka Boska mówi za figura. A to je veľmi zaujímavé, lebo vo Fatime vieme, že nebola socha Panny Márie, ale Panna Mária sa zjavuje deťom. A tu je vlastne socha Panny Márie a Panna Mária hovorí spoza tej sochy. No. I dlaczego to jest ważne? Bo pamiętamy zawsze, że siostra nie zbił ucha. Dla człowieka, że słyszy, słuchać inne osoby nie jest nic nowego, ale dla ludzi jest totalne ucha, nic nie słyszy. Nagle słuchać coś i jeszcze Matka Boska jest piękna. A to jest właśnie takie zajmowe, że ona jest hlucha, jest niepoczująca, ta sestrička Agnesa Sagawa. A náhle ona odrazu počuje niečo, čo je dôležité, niečo, čo je zaujímavé. I to Matka Boska mluví dla nej pierwsze čekavé, jak dobrá matka, pierwsza pytania, či ona dušo čerpie. A Panna Mária ako prvé sa jej pýta, sestričky Agnesa Sagavy, či ona veľa trpí a pýta sa to ako taká dobrá matka, že? I mluví, že ona môže byť čerplivá, že to je prúba. A dodáva, Panna Mária dodáva, že aby bola sestrička trpezlivá, že je to skúška pre ňu. I mluví, že ona môže dušo modliť, to je po polsku, in reparation. For the sins of the humanity. Že sa musí veľa modliť ako vynahradenie za ako náhradu za hriechy ľudskosti. Ľudí alebo humanity, ľudskosti. Tak. I v tom momente ona sa začína modliť, vrazím to je sa dneska, modlitba, že robil biskup Ito dla ta zgromadzenia. A tam dochádza k tomu, že Panna Mária vyjadruje tú prosbu, aby biskup, ešte raz prosím povtúžiť, že biskup... Ona modlia razem s šostrou Maniecka, tá modlitba do Eucharistia, že komponoval už biskup Ito. Že by sa pomodlila modlitbu, ktorú už akože spravil biskup v Akito, tú modlitbu, ktorá už bola tam v tej kaplnke a sa používala sa modlili tou modlitbou. I po tego ona mluvia do šostra dneska, že ona môže modliť dušo sa papieža, sa biskupe, sa kšenca. A na základe toho hovorí vlastne to posolstvo vlastne spočíva v tom, že aby sa Panna Mária hovorí tej sestre Agneške alebo Agnese, aby sa veľa modlila za cirkev, za kňazov a biskupov. Na základe tej modlitby, ktorú zložil ten, alebo stvoril ten biskup. I že ona by obierna tá modlitba, ale že ešte môže modliť dušo dalej. I že môže mluviť to všetko do biskupa. A ona nehovorila, že sa nemodlíš, alebo nevravela Panna Márie, že sa nemodlí tú modlitbu, ale aby sa ešte viacej modlila a to všetko, aby povedala biskupovi. Očiviše, šostra Dnieška miała zostało dušo na kaplica, bo ten komunikácie s Matka Boska, to je totalmente nové, totalmente škujúce. Ale to je tylko pierwsze od či obavieni Matka Boska. A sestrička Agnesa zostala ešte veľmi dlho v kaplnke, ale lebo vieme, že to je veľmi také niečo vidímočné, čo sa tam udialo, ale ako vieme, to je ešte len jedno z prvých
tých zjavení z troch, ktoré boli tri zjavenia. Tá objavenia bio tylko da šostra, ale potom začínalo sa v renkách, pravá renka Matka Boska, začína padať kví. Vieme, že to zjavenie bolo, videla len tá sestra Agnesa, ale aj napriek tomu vidíme, že z tej rany, z ruky, začína padať, kvapkať krv zo sochy Panny Márie. I to by videli všetci sestry. A vlastne to videli všetky sestričky prítomné v kaplnke. Že ide ten kví od centru renka do koniec pás. A všetci, čo tam boli prítomné, všetky sestričky, to videli, že tá krv vlastne steká od stredu dlane až k palcu. Čekavé je to, že Matka Boska mu býva v tam pieršom objemia, že každý človek v košele je, jak to máte, tako, irreemplazable. Irreemplazable to značí nie... Výjontkovi? Nie, to by vôbec... Reemplazable to je, nemôžem je zmieniať. Každý je zvážne i nič nesmienia druhým. A vlastne to zdôraznila v tom prvom zjavení Panna Mária sestre Agnese, že každý človek je jedinečný, výnimočný, nemenný. I to má sens razem s tým fakt, že ona týle chce, že je šostra Agneska múdli. Bo my musíme múdliť za naše biskupy, za naše kšenca. Bo oni tež majú trudný čas. A vlastne to je to centrum, alebo tá pointa, podstata posolstva, že posolstvo spočíva v tom, že je tam tá modlitba, máme sa veľa modliť za kňazov a biskupov, to je vlastne to gro toho posolstva. Ten Ferenci, ona četyri raz miala Štyrikrát mala na ruke sestra Agnesa, mala štyrikrát, sa to zopakovalo, tá rána na ruke. I to videli sa skoro má cenia, šostr. A to aj videli vlastne sestričky z toho zhromaždenia, alebo z toho spoločenstva, alebo z kongregácie. Šostra dneska robila, svoja Matka Boska mu býva i ona mluvila všetko do biskup Ito. A to, čo povedala vlastne Panna Mária sestre Agnese, všetko ona povedala biskupovi. Čekavé je to, že šostra knieska mluvila jaký dialekt japonský. Ja navet neznávam, že v Japone sú dialekty. A čo je zaujímavé, že hovorila v nárečí, sestrička Agnesa hovorila v nárečí, ktorý vlastne je málo známy, alebo ja ho tiež ani nepoznal, nepočul som o ňom. I navet, kedy Matka Boska mluvia v jensik japonský, bardzo jasný, to nie je, jak jensik, on neužívala, ten slove na jensik japonský sú refinované, taký speciálne kulturálne, ale bardzo prosto jensik, je každý môže rozumieť. Čo je zaujímavé, Panna Mária nepoužívala takú, ako môžeme povedať, spisovnú japončinu, alebo taký ten japonský klasický jazyk, ale používala veľmi jednoduchý jazyk, vlastne veľmi blízky tomu nárečiu tej sestričky. I ona, i šostra dneska mluvia všetko do biskup Ito. Je sa interesujem si zobačiť, jak byl biskup Ito. Je veľmi zaujímavé si všimnúť, ako k tomu pristúpil biskup v Akito. No, biskup Ito, on byl osobne, miał dušu devocie do najšventej Eucharistie i on byl bardzo reflexívny, bardzo spokojný. On
všetko čo analyzovať, nerušiť, že ideme povoli i sovačíme všetko. Proste zaujímavé je sledovať reakciu biskupa, ktorý bol veľmi ostražitý, pokojný, alebo veľmi tak citlivo pristúpil k celému tomu zjaveniu. Veľmi, veľmi opatrne. I kedy šostra dneska mu viedla biskupa, co še stalo, on suíše, myšle, že to môže byť pravdivé. Očiviš, on nemôže odrazu tak, to je pravdivé, i tak nemôže nie to falšivé. On môže nie, to vidíme, jak je. Môže byť pravdivé. I čau, že nastavný raz, že bylo což takého vavienia, šostra robila či pytanie do Matka Boska. Biskup, opäť sa vracame k tomu prístupu biskupa k zjaveniu, biskup nehovorí ani áno, ani nie, hovorí počkáme, uvidíme, ako to bude, a potom následne sa sestra Agnesa pýta pani Marie tri otázky. Ten či pytanie som o forma, ten institút o šostri, že by unovať, ak to robiť, či niečo ľudia konstemplatívne institúte, či konkrétne pytanie. Sestra Agnesa sa pani Marie vlastne pýta tri otázky, ktoré sa týkajú fungovania kongregácie, v ktorej ona žije, alebo kde je zasvetená, že nič také zvláštne, ale ona sa proste pýta také bežné veci, ako má fungovať ten rád alebo inštitút. Co je čekáme, je, kedy je druhá objavenia Matka Boska, čečego šerpňa 63. Ona odpovedí ten pytanie, že šostra dneska ešte nerobila. Čo je zaujímavé, keď dochádza k druhému zjaveniu, sestrička, nerozumiem, pani Valdis, že ježeli je to... Biskup čal, že ona robí ten čipetan. Tak. Kedy byl druhá objavenia, Matka Boska odpovedala ten čipetan, kedy šostra dneska ešte nezrobila. Že zaujímavé je to, že vlastne ona už odpovedala na tie tri otázky ešte predtým, ako by ich sestra Agnesa položila. Ona už vedela ona čo sa sestra Agnesa bude pýtať. Ona znala, čo sestra Agneska musela pýtať. The bishop wanted her to ask our lady three questions. Aha. When was the second apparition? Our lady start to talk. And she answered the three questions that the sister did not ask. She didn't have the time. Už teraz chápem, že vlastne biskup sa pýtal, poprosil sestru Agnesu, aby sa ona opýtala pani Márie tie otázky, ale sestra Agnesa sa ešte ani nestihla opýtať pani Márie. A pána Márie už odpovedala. Už dostala odpoveď. Okay. A co Matka Boska mluvila v ta druhá objavenia? Ona mluví sucha i surka, barso dušu ľudí o braže Pana Boga. Čo Pana Maria hovorí v tom druhom zjavení? Počúvaj, dcera moja, veľmi veľa ľudí uráža Pána Boha. I jak počebuje ľudia, že múdli robí reparácie na taký syne. A ja potrebujem, aby si urobila vlastne vynahradenie za tieto hriechy. Že ja musím vlastne, alebo je potrebné docieliť, alebo aby sa robilo zadlženie za hriechy. Tak. I abyš viac zná, že Pán Búh je na pravda, to by uslovo po polsku, irrated. Cieľom toho je, aby svet vedel, že Pán Boh je naozaj nazlostený, ziritovaný. Iritovaný. On
przygotuje wielki kara dla całego świata. A on przychysta wielki trest pre cały świat. Że potem albo przyprawuje trest. Matka Boska kontynuuje, że ona kilka razy robiła, że Bóg jeszcze nie kara świata. A Pana Maria opakuje opäť, že Pán Boh drží tú spravodlivú ruku, alebo... Že ona zadržiava tú spravodlivú ruku. Že ako Pána Maria. Že veľakrát zadržala tú spravodlivú ruku. Tak. Že Pána Maria zadržiava tú spravodlivú ruku Pána Boha. Tak. I že vlastne ona počúvuje ľudia, kde múdli, ľudia, kde čerpie, kde oferuje reparácie za čistý ten žehy. I že ona chce tež to od jej zgromadzenia i mówi, že oni môžu múdliť i v tom momente ona odpovedí ten pytanie, že biskupi to čau, že ona sa robila. A vlastne opakuje to tú potrebu toho utrpenia ako zadozučinenia za hriechy. A to ona aj hovorí tomu biskupovi, že to vlastne chce Panna Maria od nej. No, i to je interesujúce, že po tá druhá objavenia, pamätáme, že pierša miał bio objavenia i bio ten znak na ręce. Po druhá objavenia začína sa fenomen, to je trudno tłumaczyć nawet po polsku, bo cała figura zaczyna jak miecz. To jest jak pot, ale nie jest pod pożech pierworodny jest coś okropne, brudne. A nie, to jest jak cała figura oddaje jakiś perfum. Áno, že prvé zjavenie vieme znak na ruke, ten znak kríža na dlani, krvácajúci, sestričky vidia. Druhý znak, že šíri sa aroma, taký... Pekná vôňa. Príjemná vôňa. Tak, ale byl taký líkid. Že oni museli to súchať kilka raz. Utierať to súchať. Že vlastne sa ako keby rosila, alebo tá socha bola zarosená, alebo stekalo niečo, vytekalo, že to museli utierať do sucha, vysušovať, sušiť z tej sochy. Potom máme 13. pažderníka 63. máme tretie objavenie Matky Božskej. A nakoniec prichádzame k tretiemu zjaveniu, ktoré sa deje 13. októbra 1973. I dokładne jak Fatima, ta čeča, jak Fatima má ten či tajemnice, tutaj som Matka Boska mluví na čeči tajemnica, či čeča vyjavenia, to je najvlastnejšia. Podobne ako Fatima má tri tajomstvá, tak aj tu vlastne sú tri zjavenia, ale to tretie je najdôležitejšie. I najbardziej kontroverzívna, bo je politická nepoprava. A navyše je ešte aj to tretie zjavenie, že leží najdôležitejšie, ale je veľmi kontroverzné, lebo je politicky nepopravné, no politicky nekorektné. Nekorektné i dokładne je co robi, že dýša je v košeli, je stýle ľudia četivko obavienia Akita. A vlastne z dôsledku toho vidíme, že vlastne v dôsledku toho tej politickej nekorektnosti tretieho zjavenia je strašne veľa ľudí proti zjaveniu v Akito. Co Matka Boska mluví v tá četia obavienia? Čo Pana Maria hovorí v tom tretom zjavení, v tretom posolstve? Ona mówi, jak mówiłem ciebie, gdyby ludzkości nie repent. Ja som ti hovorila, ak ľudia nebudú... Pane obrátia. Ak by sa ľudia repent,
Nie sa úrne. Neobratia, ale nie vynahradzajú, lebo nerobia zadosť učinenie za tie hriechy. I sú lepší. Búh bude karať, oddať ogromná kara do svojej. Ak to ľudia nebudú vlastne robiť zadužičnenie za svoje hriechy... Robiť pokánie, tak by to bolo asi presne. Alebo pokánie za svoje hriechy, a tak Pán Boh zošle veľký trest na ľudstvo. Matka Boska môže, bude kara väčšia než potop, jak nikdy nie ľudia videli. A pána Hmária hovorí, že ten trest bude ešte väčší ako potopa, ako ľudstvo ešte nevidelo. Že ogiem bude padať z nebo i bardzo dušo ľudia bude umar. Dobré ľudia i sú ľudia. Bude padať oheň z neba a budú zomierať aj dobré, zlí ľudia, muži aj ženy. Môže, že ten je zostaňom živý po tego, oni vendú po taký šok, oni vendú sastroš o ten ju marmi. Že tí, čo prežijú, budú závidieť tým, čo zomreli. Že to bude tak strašné. I jediné brony, kde vendú, či ľudia žijú, je rožaniec i signál kříža. A jedinou zbraňou, ktorá im vlastne zostane tým ľuďom v rukách, bude rúženec a vlastne prežehnanie sa znakom kríža. Potom ona kontinuje, že musíte modliť rožaniec codenne. I kedy modlíš rožaniec, modlí sa papieža, sa biskupa i sa kšenča. A vlastne zase v tom treťom tajomstve opäť opakuje, modlite sa rúženec, Panna Mária, sestre Agnese, a modlite sa za kňazov, biskupov a za pápeža. A každý deň. Každý deň. Matka Boska kontinuje, že šatan infiltruje sa v košele i infiltrácia bude taká, že budeme sovačiť jak kardinále, kúčo sa s kardinále i biskupy, kúčo sa s biskupy. A vlastne uvidíme, že diabol, satan sa infiltruje, vojde do cirkvi a my uvidíme, ako sa budú hádať a byť medzi sebou kardináli navzájom, medzi sebou sa hádať a až byť, alebo bude nejaký nepokoj medzi nimi, alebo nejaká roztržka. Potom ona môže kšenca, že majú devocio Matka Boska, bendom vykľúčaní. Bude nimi pohrdané. Pohrdané i oni bendom niečo oposísia o iné kšenca. Že vlastne kňazi, ktorí budú zasvetení, zvlášť Pane Marii, tak bude nimi pohrdané, budú vlastne vyhadzovaní alebo eliminovaní a budú mať opozíciu v iných kňazoch. Že košovi i altáži bendom snikňoni. Že kostoly a oltáre budú zničené. V košele bude bardzo dušo ľudí, že akceptuje kompromis. I šatan bude robiť presia, aby kšenca i ľudia religijne vejš od košov. Dôjde k tomu, že vlastne bude dochádzať apostázii, môžeme povedať. Veľkému odpadu od viery. Vlastne to bude diablová robota, diabol to bude spôsobovať. Takže bude veľa kňazov, ktorí budú robiť kompromisy. A takisto kompromis, áno, že bude. I že šatan bude speciálne ostre, čiže všetko všetci ľudia konsekrovaní. A diabol bude zvlášť útočiť proti všetkým zasveteným osobám. Mówi, że kiedy ja myślę tyle duchy, że są potępione, ja jestem bardzo smutna. Zostaję bardzo smutna. Jeszcze raz proszę powtórzyć. Kiedy Matka Boska mówi, kiedy ja widzę tyle ludzi, jest potępiona, że będzie potępiona, ja zostaję bardzo smutna.
Že keď hľadím na to, koľko duší pôjde do zatratenia, bude, bude v pekle, alebo bude zasmutí sa, akože bude sa smutí. I kdyby žechy kontinuujú byť stíle tak duše i tak čenšky, už nebude možlivosti navrúcenia. Nie navrúcenia, mohlo byť, ale nebude how to erase it. Usunenčia grzechu, możliwości usunenčia grzechu. Nie, nie, uwaga, bo usunenčia zawsze będzie możliwe, ale w ten sensie ludzie, grzechy będą tak, tak trudne, ludzie już nie, mówi nie, dobre, nie nauczymy się nic. Aha, czyli że będzie, że ludzie, że właśnie ten dôsledok to... Že nebude odpustenia, že ľudia nebudú, že rezignujú na to, že si povedia, že my sme už nenapraviteľní a proste nedá sa nič robiť, bohužiaľ už príjmu ten stav hriešnosti svojej. Niečo v tom. I Matka Boska, ona skončí, tá Čečovia Vieny mluví, modli so ženie rožanec, bo tylko ja môže vám uratovať o všichni ten tragédia, kde vende. Že Pana Maria hovorí vlastne na konci toho tretieho zjavenia, že modlite sa ruženec, lebo len ja ako Pana Maria vás môžem zachrániť. Tí, ktorí budú mi dôverovať, budú zachránení. Toto je ten záver toho posolstva. Tak, i on skončí i môžem vlastne, či ľudia, že ufam je, tak. Oni vendo uratovaní. I tak sa skončí Čeče obavienia Sakita. A tak sa vlastne končí to tretie zjavenie Vakito. Dziękujemy. I salve Maria. Salve Maria, Maria w tebie. Dziękuję. Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia.